Chceli sme Yukon, alebo že vraj divočina. Mamovka chcel divočinu, tak ideme do Kluane National Park. Vlastne samotný Hodge Creek náš celkom šokoval, bola to úplne blatová rieka, proste totálne kakao, ktoré sme museli brodiť niekoľkokrát a vlastne okolo neho sme zišli až k Donjik River. Bolo to náročné. Vďaka chalanom, že tuto Homolka išiel prvý a Paul posledný a držali to lano, tak sme to nejak s Nikou prebojovali. No ale bolo to zlé. Po nejakom štvrtom brode už sme to vzdali a preliezali sme cez útesy. Narazili na prvé stopy medveďa, tak sme začali byť trošku opatrnejší. Donjik Glacier bol obrovský a robil nepredstaviteľné zvuky. Ten ľadovec neskutočným spôsobom pracuje, takže tam boli strašné rany. A najväčší problém boli brody riek a hlavne Bighorn Creek, kde voda bola dosť vysoká a dosť silná a neskutočne studená. Tá voda bolela, keď sa cez ňu išlo. Bola dosť zima, nebolo teplo a tá voda bola, ja si myslím, že mohla mať tak 3 stupne maximálne a bola dosť prudká, hlboká. A rieka vošla do veľmi prudkých kaňonov, do ktorých sme museli vlastne obchádzať, aj keď na začiatku sme skúšali cez ne prechádzať. Dali sme jeden krátky brod a potom sme sa rozhodli to obchádzať a to bol úplný masaker. To bolo zlé, pretože sa išlo totálnou huštinou. Išlo sa do prudkých kopcov, do prudkých svahov, ktoré sa vychádzali hore, ktoré sa schádzali dole. Už som prešiel všeličo, ale aby som za 10 hodín pochodu prešiel 8 km, to sa mi ešte nestalo. Najtežší trek asi, na ktorom som bola, možno tým, že sme boli tak ďaleko od civilizácie, možno tým, že sme boli fakt odkázaní sami na seba. Proste sme pískali, sme sa tešili a objímali a bolo to fajn, lebo už to bolo kúsok autu. To je pecka takové. Jaký sme natešení všetci. No vydaj! Dobre, len ešte mi tam aj auto. Ešte to, no. Nepodáš mi ruku? Máme to. Máme to za sebou. Prebojovali sme. Prebojovali sme.